mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Modlíme sa. Pane svätý Oče, všemohúci a večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento misijný kríž, aby nám bol ochranou a priviedol nás k spáse. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu konať dobré skutky a prinesie nám vykúpenie. Nech je nám útechou v žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz v tichosti vzdajme úctu Svätému krížu. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca, aby sme dosiahli plnomocné odpustky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vyslíš Svätého Otca pápeža Benedikta, aby dosiahol všetko to, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Poďme v pokoji. Bohu